Ľudí, ktorí sa infikujú vírusom HIV, je v Európe každým rokom viac. Minulý rok ich bolo 142 000. Aj keď Slovensko nepatrí medzi krajiny s vysokým výskytom infekcie, vývoj je u nás negatívny. V roku 2011-12 sme mali okolo 50 nových prípadov, ale v 13-14 sme mali 83 a 86, čo je pomerne prudký nárast. Nepriaznivý trend pokračuje aj tento rok. Do konca septembra bolo zaznamenaných 73 nových prípadov. Najčastejšie sa u nás vírus prenáša pohlavným stykom. Príznaky ochorenia často nie sú žiadne a len zriedka sa objavia syndrómy podobné chrípke, napríklad kašeľ či horúčka. Otestovať by sa mal každý, kto mal rizikový pohlavný styk. Dá sa tak urobiť anonymne a bezplatne. Ak pacient príde včas, my mu povieme, že ak budete pravidelne užívať liečbu a ak budete dodržiavať zdravý životný štýl, tak tá vaša dĺžka života bude len minimálne kratšia ako dĺžka života HIV negatívneho. Ľudí, ktorí sú vírusom HIV infikovaní, často trápi diskriminácia v spoločnosti viac ako samotné ochorenie. Ten život vlastně z HIV už je takhle vlastně psychicky dost náročný a když potom ještě slyšíte, jo, ty si za to můžeš sám a jo, ty brzy umřeš a ty už asi nikdy nebudeš s nikým spát, tak je to prostě v takové společnosti člověk nemá chuť žít. Pacienti tiež majú často problém dostať sa k zdravotnej starostlivosti. Lekári totiž môžu ošetrenie v určitých prípadoch odmietnúť, napríklad ak nejde o akútny stav. Špatně skláním zubaře, nevím proč. Jo, s tím je velký problém. Můj názor je takový, že po mně ty nástroje musí udělat stejně dezinfekci jako potom normální pacientovi, protože když tam budeme pacienta, který je pozitivní a neví to o sobě, tak ho taky ošetří. Takže vlastne my trestáme tých, ktorí sú zodpovední a ktorí sa liečia a netrestáme tých, ktorí sa neliečia. Vírusom sa nedá nakaziť bežným kontaktom s infikovaným človekom, podávaním rúk, bývaním v spoločnej domácnosti či pobytom v práci. To ochorenie sa skutočne inak ako pohlavným stykom, krvou a materským liekom preniesť nemôže. Najúčinnejšou ochranou pred infekciou HIV je používanie kondómov. Kristián Čekovský, RTVS.